všetkých, moje meno je Linema a práve sa tu nachádza s Epimeno, ktorý zhodil zo strechy skateboard, že áno. No, a ide na rad tvoj. Zabúdaj! Nie, nedávaj mi ho tam, sa mi pokazí, Roman, ty debil! Pusti to! Pusti to! Tak to púšťam. Nie, ty debil! Bum. Jak sa mi pokazil ten skate, tak ťa zabijem. Dopadlo na 4 roky do môjho. Ty si strašný debil, ale. Napodobne. Kreten, tú fixku ber. Tam podpísal na stenu, že sme najväčší BFF. Jak spadnem, tak sa začnem smieť. Dobre, vysklili sme to. Počkaj, teraz kadiel. Máme pláne ísť do ostrikovača. Máš tam niečo, čo by sa mohlo rozbiť alebo pokaziť? Áno. Čo? Mobil. Caterpillar. Nie, to je pre detkov. Ten mobil, ten s veľkými tlačítkami. Jaj. Sorry. Práve vidíte moje úžasné topánky a nejaké okno. Dobre, padnem. Chytím si to do druhej ruky a zlezem jak hasič po tejto tyči, ale ja už to vidím, ja sa proste strepem. Ja neviem, ako si... Neviem, či to trvá. Však kámo... Dobre. A ideme dole. Jak sa mi niečo stalo s tým skateom, tak ťa zabijem. Je v poriadku. Lebo my ako dvaja mamrdí sme proste museli prísť na skate. A ideme do ostrekovača. Nemá. Čo je? Parkour skill. Poďme. Kámo, normálne, že cenu, všetko, kokos medailu za preskok roka. Aha, ide do toho. Kámo, jak pes do vody. Pokazil si to a duha, chlapci. Ty debil! Ty kreten! Ty si strašný debil! Ty debil! Kámo, zase to otočíš na mňa, tak ťa zabijem. Happy man, vypadni! Vypadni s tým do riti! Pokazíš to! Pokazíš to! To si dosral. No nič, tuto to ukončím, lebo pôjdeme zase na skate, takže sa uvidíme u ďalšieho videa. Zatiaľ.